Čaute, tu je Cool a pokračujeme v našej epickej výprave. Možno aj za diamantami, uvidíme. Som ešte zvedavý, či sa vôbec odtiaľto dokážem dostať potom. Ale mal by som. To ma tak nasralo, že ma zničil Enderman. A potom, keď sa sem vrátim, si sa preveci a tak, tak ma nechá tak, ani si ma nevšimne. Nezaujímam ho, ale vtedy ma iba tak bezdôvodne napadol. To bol taký failový diel. Fail už odkedy som začal nahrávať. Nevadí. Stáva sa. Tak, železo. Keď sa stratím, tak budem kopať nad seba. Lebo inak... Tu sa asi nezorientujem. Boha, diamanty tu byť nemôžu? Všade iba železo. To mám teraz aj tak hodne. Tak toto je až... Som do neho tuším búchal krompáčom. Si to zabudol prepnúť. Prosím, nech toto už končí. Dobre, lebo za už by som sa strátil za chvíľu. Keby to tu ešte pokračovalo. A nemôžem si teraz zničiť tento krompáč celý. Lebo sa nebude mať ako dostať asi. Budem ešte potrebať krompáč. Nebudem brať už uhlie. Viem, že sa zíde, ale... Mám ho momentálne dosť. Trošku ma nasralo to, že teraz vydali Minecraft 1.64, neviem, či som to už hovoril. A servery zatiaľ bežia, teda niektoré, aspoň tie, na ktorých hrávam ja, na 1.62, takže nemôžem sa pripojiť na žiadny server, hrať ani s kamošmi, proste nič. Je to špatné. Neviem, či tak dlho trvá nahodiť na tie servery novú verziu Minecraftu, neviem, ako sa to robí, ale nemyslím si, že to trvá zase tak dlho. Možno sú iba nejakí neschopní, alebo nemajú na to čas, alebo si to nevšimli, alebo ja neviem. Ne! To máš taký damage? Tak to som ani ja nevedel, že máš taký damage. Takže, znovu mŕtvy. Len hneď dojdem o veci. Si trošku skrátil. Tak, a teraz ešte nájsť cestu. To bolo tu dole. Ne, ty už za mnou ani nechoď. Tu mi vybuchli veci a sem. Som nevedel. Ja však áno, tu bol ten oný creeper. No tak dobre. Nič také sme nestratili. Však nič by sme nemali stratiť. Máme všetko. Ja si to tu osvetlím. Tam hore radšej nejdem, lebo ešte aj tam sa stratím. Kde mám meč? Jajaj, už ani meč nemám. Kto ho zabil? Ne, kukriprovi ne? A nebo? Buchni! Zase ten divný zvuk. Buchni! Dobre. Ježiš, kde mám zase krompač? Takto. Neviem, čo môže byť ten divný zvuk, možno ste mi to už napísali do komentárov, ale ja si natáčam diely dopredu, takže to si všimnem, to trošku potrvá. Aha, no tak
Bol ten creeper. Ne! To boha. Toto mi robia na schvál. Odkiaľ sa tu stále berú? Tak, toto by snáď už malo stačiť. To už není možné niekedy. Zoberieme teda aj toto uhlie a poďme sa vrátiť do baráčiku. Jaj, sorry. Jaj, možno ste to niektorí počuli, ale snažil som sa kýchnuť, som sa to snažil aspoň zastaviť, aby som nepokazil audio. Nepodarilo sa, alebo som to nestihol respektívne, tak som si aspoň na chvíľu vypol mikrák a mohol si kýchnuť. Fú, pekne som to skočil. A ideme sa ešte pozrieť sem. Čo to tam je? Biele? Aha, láva. Ne, už som si myslel, že tam padnem niekde do lavy. Fú. Ne, že by sa mi to nestalo, alebo tak, ale... Nemám to rád. Nájdem diamanty, konečne nejaká dobrá výzbroj a... Šmik do lavy, konec. Ah. Nebudem sa tam kašľať. Tam určite nič také zaujímavé nebude. Verím tomu. Dobre, myslím, že by sme sa mohli vrátiť. Za také 3 minúty chcem ukončiť tento diel. A potrebujem sa dostať tam hore, že? Som si urobil také provizorné schody, ale... Či tu vyskáčem všetko? Áno, vyskáčem. Som taký parkourista. Taký Johnny parkourista. Johnny lopata. A vzhľadom na to, že som to tak rýchle vyskákal, tak si ešte niečo naťažíme. Potrebujeme mať kameň. Čo? Drti to iba ja mám také divné zvuky v Minecrafte, alebo všetci? Počúvajte, to bude chvíľu ticho. Tak keby to niekto fapikoval. A počul som ešte aj pavúka, no. Pavúk a faper. Odkiaľ môžu ísť tie zvuky? Tento spawner je deaktivovaný. Á, tu je. A stále počujem tie divné zvuky. WTF? Ale stále máme nejaký čas, tak ideme ešte niečo naťažiť. To sú jaké zvuky? Počúvajte chvíľu tie zvuky. Mne to pripomína slajma alebo niekoho takého. Ale slajma som tiež videl iba raz, takže... Neviem, či to je on. Aké zvuky toto zabíja, ak zničí tento krompáč aspoň. Ten už aj tak dlho nevydrží. Dobre. Ideme sa vrátiť. Najeme sa. Keby nás hore niečo prekvapilo. Tu máme ešte toto. Tak. Ne! Fú, to som sa ináč zlakol teraz. Nezabí ma! Fú. Fú. Pr
Prosím, ne, nezabíjajte ma teraz. Rýchle do baráku, rýchle do baráku. Rýchle, rýchle. Aha, to iba v tej jaskyni sú také zvuky. Otvor. Otvor, ježiš. Tak, fú. Tak, toto bolo tesné. Hodíme to vypáliť. Ale ne, tieto oné. Pec by som mohol vyrobiť. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 peci. Koľko mi ich takto vyjde? 8. Takových ich nebudem potrebovať. Tak. Takže urobíme si tých 13. Dobre. Hodím si ich tam, aby som celý deň diel iba neťažil. Ja dement. Otočím ju inokedy. Dobre. Puh, to vyzerá inak. Len táto jedna. Fail. Nemám tu niekde nárade. Nemám. Nevadí, vyrobíme železné krompáčiky. Tak to môže byť. 2. Hotovo. Dobre. Otočíme ju. Dobre, takže ďakujem, že si pozreli tento diel. Uvidíme sa pri ďalšom. Neviem ešte, čo robíme, ale možno dokončí ten... Hore urobíme možno taký jeden veľký epický balkón. Uvidíme. Dobre, ďakujem a čaute.